Temná nočka bola, jak Jaša rodila. Ne tomu mňa dali, komu mša páčala. Oj, srdenko moje, nedumaj na dvoje, len dumaj na jedno, si budeme v jedno. Panna Mária, si tu? Panna Mária, si skutočne tu? Keď začali tie púte, tak ten prvý rok bol taký kľudnejší pre mňa. Potom neskôr, keď s pribúdajúcim počtom ľudí, to bolo vždy ťažšie v tom zmysle, že ten tlak rástol a ľudia veľakrát veľmi hlasite proste tie svoje očakávania aj hovorili, alebo sklamanie z toho, aké sme, ako sa tvárime, ako sa obliekame. No a ja v tom období som mala dosť veľa čo robiť, že som bola v puberte. Som mala dosť veľa čo robiť s tým svojím stavom, s tým vývojom, akom som bola. Nehovoriac ešte, keď sa pridalo toto k tomu. A ja som mala potom také divné stavy, také úzkosti z toho, že som sa v tom strácala, že som mala pocit niekedy, že predo mnou niekde meter kráča nejaká vizionárka a že ďaleko, ďaleko za ňou proste kráča niekto, kto sa v tom celom akoby stratila. Že tie tlaky, ktoré tu vznikali, boli akoby také mimo mňa. Už ich máš? No jasné. Ale to až potom. Sa musím prezliecť. Oblečeš sa do nich? No jasné. Dobre, že som nezobrala foťák. Dobre. A ešte teraz vás pozývam na kávu. Ako predstav.